Moja horná náhrada je už naozaj stará, až tak ďaleko si na ňu pamätám. Je to približne, vlastne teraz sme to upresnili, 25 rokov, čo bol implantát urobený. Vtedy bol ešte pán doktor mladý lekár a ja som mu úplne dôveroval. S týmto implantátom som veľmi spokojný, nič ma v ničom neobmedzuje. V podstate veľmi ju mám rád, pretože odvtedy s ňou nemám žiadny problém. Odvtedy neexistuje, že by ma niečo bolelo alebo nebolelo. Takže v podstate som s ňou veľmi spokojný. A potom nasledovala dolná, teraz sme hovorili o horných implantátoch. Pri dolných implantátoch sa mi tiež pokazili zuby a opäť som požiadal pána doktora, aby dal moje osobné veci do úplného poriadku a na moju absolútnu a plnú spokojnosť sa to podarilo vyriešiť. Je to už celých 11 dlhých rokov, čo to bolo kompletne hotové a ani s tým nie je žiadny väčší významný problém, naozaj vôbec, ale vôbec žiadny problém, takže si myslím, že som na tom s nimi skutočne veľmi dobré a v mladšom veku som si nikdy nemyslel, že sa to dá takto nahradiť implantátom, to zlé miesto. Takže som veľmi rád, som úplne spokojný so starostlivosťou, s prácou, vlastne so všetkým. Takže veľmi pekne ďakujem, že sa to takto podarilo.